Chystáme sa na prvú míľu Liptova. Taký je plán. Mám tu vodu. Musíme to chcípnuť. Konečne po skoro polročnej zime na Orave teším sa strašne zase sa vydať na motorke niekde na nejaký zraz. Dneska teda prvá míľa Liptova. Veľmi dobrý eventík, mám ho strašne rád. Otvorenie liptovských ciest, ktoré sú fakt že nádherné. Takže veľmi sa teším. Oj. My sa nejak rozbehli. Vyrážam, priatelia, z Oravy našej malebnej. Akurát sa nachádzame v meste Tvrdošín. Pochystaní sme, takže už len sa tam šťastlivo dopraviť, keďže cesty ešte budú studené. Nejakých 10 stupňov. 9:20 malo byť stredko na tejto Slovnaftke za Nižnou. Som zvedavý, ale myslím si, že už meškám a že kolóna už podišla na smer Dolný Kubín. Tam sa ďalšia partia stretáva a že by sme to stihli, že by Vestromík ide za nami, dobre. Fabia nám trošku nevládze. Ideme do kopca 40. Tento vodič už nemá nervy na to. Takže pozrieme sa, komu to tak neťahá. Dostať sa do Kubína ku partii, ktorá bude pokračovať smer Ružomberok. Nečakal som až takto veľa motoriek. Predsa len počasie nám vyšlo. Slniečko svieti, úplne tepľúčko, vôbec nie je zima. Už by som si mohol vypnúť aj rukovete vyhrievané.
Dovolte mi, aby som začal tým, že si uctíme pamiatku tých, ktorí s nami už dnes nemôžu jazdiť na dvoch kolesách. A preto všetkých vás poprosím o minútu ticha. Ďakujem. Boom, boom, boom.
Na mraky motoriek strašne veľa. Neskutočné dačo. Babetka, Herus vedúci. Sa tu uvarím na vlastnej šťave. Pani policajti odchádzajú a kolóna ešte ostáva. Počkaj, veď však si no, pozrite na ňo. Nezastaví nič. Kolóna nám už utiekla do východnej. Mali sme tam menšie spomalenie, autobus. Oj, kanál, bacha na ňo. Jeden, druhý. Tak máme tu koniec prvej míle Liptova, veľmi podarená akcia, strašne veľa motoriek na mraky, výborný guľášik, super atmosféra, fakt, že sa oplatilo túto sobotu venovať tomuto eventu, bolo to skvelo zvládnuté. Motorkári z Turca a okolia, Moto Boris, na to sa tiež strašne teším, tie akcie sú nesmierne vydarené, či už začiatok sezóny alebo ukončenie motorkárskej sezóny. O týždeň videjko aj z tohto eventu.